Takže nazdar všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s vlogom z takého drobného výletu. Na tomto výlete sa v skutočnosti stretnem s chalanmi z Vajnotu a pôjdeme niekde sem do Trenčína niečo dobré natočiť. To posledné, že sme natočili a bolo riadne dobre. Prekonáme to? Dúfam, že áno. Možno, že nie. Posúdite vy, posúdite tak za 2 až 3 dni. Prepáčte, že mám ten morning voice a není až taký zlý, niekedy býva byť aj horší. No ale práve som sa zobudil, osprchoval a rovno šiel proste teraz za chalanmi. Chcel by som dať shoutout za to tričko, samozrejme chalanom z PC nadšencov. To sú práve chalani, ktorých som stretol v skutočnosti na Koalanke a pozdravujem ich týmto spôsobom. Čaute páni. Pekné tričko. No, ja už som kúsok od chalanov, tak za 2 minúty som za nimi. Ohľadom dnešného behu, či dneska bude alebo nebude, neviem. Časovo neviem proste, koľko to bude trvať s chalanmi. Dúfam, že budem mať čas si ísť, zabehať. Tie 3 minúty hádam nájsť. Takže sa bavte v tomto videu a ďakujem za to, že sa pozeráte stále na môj každodenný boj s tými mojimi démonmi. Mám vás rád. Sa cítim, jak keby som mal 6 hviezdičiek v JTAčke. Neviem prečo. Zaujímavé. Čím to asi bude? Kde sú tie tanky? Takže už som sa tu nastretol s chalanmi, tu nám máme Špajza a predstav sa nám Koldy. Čaute. Koldy je v skutočnosti človek, ktorý je za kamerami väčšinou a máme tu aj takého malého kamaráta. Tak, toto bude zaujímavý deň a vy budete jeho svedkom. Pozerajte sa. Takže týmto by som sa pozdravil všetkých fanúšikov Ruda Kormana, že nech si naďalej takí vytrvalí, nech stále si pomáhajú medzi sebou, nech je to stále také rodinkárske a teda prajem veľa šťastia, Božieho požehnania a peace. Takže sme v Trenčanskom parku pri stanici s chalanmi, no a v skutočnosti už sme skoro ready, takže už začneme niečo točiť. Vy neuvidíte čo? To uvidíte u nich na kanáli. takže pozerajte proste potom ich kanál, máte link na neho v deskripcii a behom 2-3 dní typujem, že to bude live. No a my ideme na to. S chalanmi sme natočili nejakú krátku časť, tu nám máte z nej nejaký kúsok. Spievam si v parku. Spievam si v parku, do mojeho parku. Teraz sme sa rozhodli sa naobedovať, takže budeme mať na obed asi kokot, alebo si dáme vypražený syr. Čo si dáme, chalani? Kokot alebo vypražený syr? Kokot. Dobre, takže už sme sa rozhodli, čo budeme jesť, proste niečo teplé do huby dáme a potom ideme ďalej točiť, takže ako deň ide pomaličky, ale isto, už máme nejakých 50 sekúnd, 40, 30, skôr 15 a potom dotočíme nejaký ten zbytok proste. Teším sa na toto video bude topka a nejaké super nápady vznikli pri tomto úžasnom obede. Takže s chalanmi sme niečo natočili, poďme si s nimi pokecať. Čo máte na pláne, Špajzo? Ja neviem, takéto plániky. Ja plánujem prísť domov, dám si domácej, potom si dám druhé domácej, zahrám si krčma simulátor a pôjdem spať. Nice, to znie fakt pestro proste. A ty máš čo v pláne proste? Budeš už dneska editovať, videjko vyjde? To bolo interview s Vajnotom. Dobrý deň. My natáčame videá na YouTube. Takže s chalanmi sme si v skutočnosti natočili už nejaké zábery a v skutočnosti ďalšie zábery pôjdeme natáčať ešte za chvíľočku. Dobíjame baterku a tým pádom proste sa chystáme na ďalší set. Máme tam nejaké zaujímavé zábery, ako nebudem nič spoilovať, ale hej, bolo tam nejakým spôsobom proste štafeta. Áno, a ja by som chcel teda podotknúť, že ty si povedal, že za chvíľku, a to je nespisovné, teda aby sme sa vyjadrovali na YouTube, spisovnejšie je to o chvíľu. Áno, teda restricted mod nechceme náhodou dosiahnuť, proste ako nechceme tam mať násilie alebo proste nejaké vulgárne záležitosti vo videách. Áno, a hlavne spisovne, o chvíľu. O chvíľku budeme mať v skutočnosti nabitú baterku a potom čo nabijeme baterku, pôjdeme zobrať tú druhú baterkovú vec proste a otravovať s ňou ďalej ľudí. I jedno z tých otravovaní bolo napríklad štafetový beh, páčil sa ti koľko medzi nohami? Bolo to fakt fantastické, bolo to veľmi príjemné, trochu mi to lízlo vajíčka, čo vlastne spôsobilo mne také šteklenie. Bolo to veľmi príjemné, každopádne, ako si mi to tam vrazil teda, tak mne to spravilo také šteklenie na medzivajcorytníku. Medzivajcorytníku. Medzi... Vajco. Rytníku. Teraz zrovna, keď sme to všetko dojebali, žiadne auto. A už sa zase chystáme, už zase idú. Piči, vlogger life, to je strašne ťažká vec, proste, ako to je strašne hrozná vec.
Vlogger life. No. Pinče vyjebané, skurvené, ja začnem kupovať nové auta. Však môžeme sa premestiť do Ľudia, elektrika je budúcnosť. Keď máte STKčku a emisnú, úplne totálne v poriadku. Ukáž mu dildo. Ty vole, what the fuck? Fuj vole, what the fuck is that? Čo má znamenať? Ty kokos, jemu to ide aj zo strechy. Nehorí ti to auto, brácho, nehorí. Takže s chalanami sme ukončili prvý deň natáčania. Je to prvý deň natáčania, pretože sme nie všetko narvali proste práve do toho dnešného dňa. Nie všetko sme teda natočili, čo sme chceli natočiť. Chalani, ako to hodnotíte? Zatiaľ to stálo za kokot. Za kokot? Za ten, ale nebol. Za umelý kokot alebo za reálny kokot? Za umelý kokot. Aj, ja že za reálny kokot. Ja som myslel, že som si konečne vyslúžil proste nejaké to action. Nie, dobre bol, Miško. Nie, výborne bolo, proste jednoznačne natáčanie sa zdarilo. Máme toho proste asi polovicu, takže ďalší deň, tento týždeň proste sa budeme v skutočnosti snažiť ešte niečo dotočiť, takže toto je part 1 z vlastne vlogu z ciest. Takže ešte nejaký oznam. Každopádne sledujte Miška naďalej, Miško je topík. Topík? Nejako juice? Topík, to je Jupík. Jupík. To je product placement. Ja som Jupík. Product placement, pozor. Pozor, hej. Jupík, dlžíte mi prachy. Dík. Každopádne, keby ste niekto chceli mi kúpiť počítač, tak mi ho prosím kúpte. Ja mám 7-ročnú šunku, kokos. Ja mám tiež 7-ročnú šunku. Ja. Poprosím, zaber nižšie na brúško. Michal nemá slipy. Ako to asi vie? Ešte do budúcna plánujeme s Miškom teda akože automaticky dokončiť teda tento druhý part a toto videjko, ale ešte Miška budete môcť vidieť v našom chystanom videoklipu, čo bude totálna jeba pecka. Šupa ako kokot. Chalani mi to púšťali práve že v aute a neskutočná bomba. Ako doslova sa teším a som hrdý na to, že môžem s chalanmi byť v spolupráci na tomto projekte. Takže chalani, moc vám ďakujem proste. Ako teším sa ako kokot. Normálne, že Vánoce pred letom. Ako jeba. Takže hej, to je všetko na dnešný vlog, taký kratší, prepáčte, že bol taký kratší, proste nebolo toho moc čo točiť, proste aby sme nespoilovali video alebo podobné veci, ale jednoznačne bol som vonku, dokonca som si aj zabehal, z toho malého záberu ste videli, že som bežal, takže ako zase tam bolo niečo na ten štýl a v skutočnosti ja sa s vami lúčim, majte sa, píš.